jedno, čo som mal tak naplánované a budem vám volať, uvidím, jak toto stihnem. Až by som nestihol dneska, tak... Príde, nepríde, nakoniec prišiel, bol to aj nebývalo dlho, najprv som myslel, že si tu len odskočí z Budapešti, kde dávnejšie avizoval, že má prísť a že urobí možno nejakú poldňovú návštevu Bratislavy a nakoniec sa tu zdržal takmer 4 celé dní, takže toto ja by som, aj keď sa snažím sledovať to vatikánske dianie, nikdy pri pápežovi Františkovi, ktorý si vyberá práve krajiny úplne stratené v rôznych iných kútoch sveta, rôzne periférie a tam cestuje, že si práve vyberie našu krajinu v srdci Európy. Ale myslím, a nechcem, aby to znelo nejako pateticky, ale že je to, mal by to byť pre nás a najmä pre cirkev na Slovensku aj istý záväzok, že nielen, že sme sa potešili, že pápež nás navštívil, ale aj tak spätne uvažovať, že čo nám to ten pápež povedal, k čomu vyzýval našu krajinu a že či tie jeho slova nejako reflektujeme, či sa ich snažíme uskutočňovať v realite. Pápež hovoril, že Slovensko jedna, citoval tu viacerých slovenských literárnych klasikov, veľmi pekné slova o Slovensku.